Hi guys, ako vidíte, som tu a get ready with me, lebo je túto dneska môj posledný deň. Včera sme boli v Suchej Belej a na Tomášovskom výhľade. Dávam si nejaké fotky, ak sa mi to podarí. Toto je rebrík, no. To bude zver. Vodopád. No, toto, čo ste teraz videli, to bola tá Suchá Bela a to bolo niečo vlastne ako tie rebríky, stúpačky, hej, také. To celé malo nejakú 4-5 kilometrov. Všade písali, že by ste to mohli zvládnuť za 2 hodiny. My sme to zvládli aj hore, aj dole za 6 hodín. No a teraz vám ukážem ten Tomášovský výhľad, čo bolo vlastne skala s výhľadom, alebo vlastne útes. Chcem si urobiť úplne ľahký make-up dneska, takže idem aj tak len do auta. Inak dosť som sa aj vyhádzala, ako môžete vidieť, takže si to zakryjem korektorom. Tento highlighter od Trendy Dab je dosť dobrý. Urobím len takto, hop a hop. No ale ja si už musím aj švihnúť, lebo už ideme, už sa ponáhľame. Maskara. Ok, maskaru mám, idem si dať rýchlo toto na pery. Ok guys, takže I think, že toto je z tohto videjka všetko. Ja si rýchlo vlasy učesať. Ok guys, takže toto je z tohto videjka všetko. Bye!